minerál. Marko, prídi. Tak, na moci bez spokojný. Esto mi to pripomína, to teplo. No. Môjho syna nadajala kameru. A vyrástol asi aj ozradné zelo, není. Začal. Ja stále tvrdím, hosti je tu bránime všetko zakazovať, potom to všetci chcú. A jak to vyrástol? Jakie roky, no? Že troška pribral. Ja tvrdím, že všetko musí vedieť, čo pijú dospelí. A potom dá pokoj. On to nechce potom. To mu ani nechutí, keď sa to tak zobere. Všetky musí potom nie zobrať, áno. A to je zafarky. Lebo to, čo on si tam prste namočí a kým to dá na úz, toho sa neupije. To mu určite neupije, pravda. To sa pohrá. No, chceš nohy kafe? Nechcem. Mami, že pije zima. Hoď tak možná pije, ne? Dobre. Ja spraví mohol, to je dole, ja. Nebo vody vôbec by nechcel? Neboli povadničky, že to zaplávať. Nie, lebo som sa aj včera kúpala. Ona je chladnejšia, jak bola minulý týždeň, samozrejme, ale je dobrá, je teplá. Ale nie, chladnejšia ako nahoňa. Áno, je. Malo je pohyblé, deťka majú rýchly černý obek. Tebe viac vadí studená voda, jak jemu. Lebo deti majú krátky černý obek, oni sa rýchlo prehrejú. On tam vlezol, že on nemal na výber. Korečka, to je ostré. To je červené, to je červené.